Dnes si vysvetlíme, ako využívať informácie o tepovej frekvencii pri športe, aby ste neskončili ako kardiologický pacient. Pomocou tepovej frekvencie môžeme riadiť náš tréning a posudzovať stav nášho organizmu. Tréningový proces môžete riadiť pomocou mini zariadení na meranie tepovej frekvencie, tzv. Športtesterov. Ktorý druh si zvolíte, je len na vás. U nás skutočne je z čoho vyberať. Pri tréningu je dôležité poznať dva ukazovatele. Maximálnu tepovú frekvenciu a kľudovú tepovú frekvenciu. Kľudovú tepovú frekvenciu je vhodné merať ráno, hneď po prebudení. Kľudová tepová frekvencia trénovanosťou klesá. Maximálna tepová frekvencia je maximum, čo dokáže tvoje srdiečko vytepať. Na určenie použijeme tento vzorec, ale na presné zistenie potrebujeme test terénu. Na základe maximálnej tepovej frekvencie si vieme určiť tieto tri zóny. Fitness, kardiozóna. Tréning v tomto pásme má slúžiť predovšetkým na regeneráciu a ako príprava na intenzívnejšie zaťaženie. Pri behu v tomto pásme je bežec schopný plynule hovoriť. Energia sa získava z 80% z tukov. Druhé pásmo je aeróbne pásmo a záťaž v tomto pásme je výborná na zlepšenie prekrvenie svalstva. Niektorí autori odporúčajú používať práve túto oblasť na znižovanie telesnej hmotnosti. Beh v tomto pásme je veľmi dobrým prostriedkom na rozvoj špeciálnej vytrvalosti. Energia sa získava z necelých 80% z uhlohydrátov. Tréning v anaerobnom pásme slúži hlavne na rozvoj špeciálnej vytrvalosti vytrvalcov. Metabolizmus v tomto pásme pozostáva prevažne z cukrov a vedľajším produktom je kyselina mliečna laktát, ktorý cítime bolesťou svalov. Čo z toho vyplýva? Sledujte si vašu tepovú frekvenciu a v prípade zvýšenia vašej kľudovej tepovej frekvencie alebo záťažovej tepovej frekvencie o viac ako 10 úderov za minútu, to môže znamenať prichádzajúcu virózu alebo pretrénovanie. Stanovenie aeróbneho a anaeróbneho prahu sú pokročilejšie témy, ktorým sa budeme venovať v ďalších videách.